Po dvoch týždňoch na seba opäť narazia dve najlepšie ligové obrany. A hoci ani Ružomberok, ani Slovan nie sú zvyknutí inkasovať veľa gólov, 21. apríla túto na tehlnom poli vyhrali Belasi v 5-gólovej prestrelke 3-2. A ako bude vyzerať nadstavbová odveta v Ružomberku? V názore experta sme sa tentoraz spýtali Mariana Zemana. Tak čo sa týka tej kvality, jasne Slovan nad Ružomberkom. A ja si myslím, že to neurobi nič také hrozné s tým ústom. To ústvo pozná svoju kvalitu, je jasne lepšie. Skôr si myslím, pre trénerov je trošičku ťažšie to ústvo motivovať. Po zisku titulu odpadla jedna motivácia, teraz sa bohužiaľ nepodarilo splniť ten druhý cieľ. Takže tá motivácia jemne určite klesne a tí tréneri budú mať určite s týmto najväčšiu starosť alebo najväčšiu úlohu, ktorú musia splniť v tom zápase. Čo hovoríte na tú fantastickú ružomberskú obranu, ktorá síce inkasovala trikrát túto na tehelnom poli, ale inak iba vlastne 2 góly v ostatných 9 jarných zápasoch? Tak Ružomberok sa vyznačuje vynikajúcou organizáciou hry. Nie je to len obrana, ale tá celá obranná fáza. Doma hlavne sú veľmi silní, absolútne, dá sa povedať, že bez gólov, veľa čistých kont, takže bude to dobíjanie si myslím skôr tej brány. Ružomberok nie je nejaký dominantný doma, skôr také rýchle protiútoky a ja si myslím, že tréneri na toto vedia zareagovať s tým ústvom a otázka ešte bude, že aké ústvo nastúpi, že či naozaj dostanú zase príležitosť ďalší hráči, alebo sa pôjde proste s tou najlepšou 11-kou. Ste načetli, že očakávate skôr také dobíjanie ružomberskej brány, čiže asi aj menej gólov a taký opatrnejší futbal, ako bol tuto na tehlnom poli? Tak určite hraje Slovan, to je logicky, že v tých zápasoch vonku nie je až taký agresívny, možno smerom dopredu, nie je to až také nápadanie. Tréneri zvolia určite najvhodnejšiu taktiku, ale vždy v tých zápasoch, hlavne doma, sa Slovan snaží hrať absolútne dominantne, ofenzívne a predsa len v zápasoch vonku je to trošku upravené. A z toho aj vychádza možno, že tých menej gólov v týchto zápasoch, ale Slovan si myslím, že má lepšiu štatistiku ešte vonku ako doma, takže zostáva obrovským favoritom toho zápasu. Ja si myslím, že Slovan svoje šance bude mať. To taký zápas si myslím, že určite nebude, že by Slovan si nevypracoval šance, takže bude to o tom premieňaní, čiže opäť to bude na tej ofenzívnej trojici, či teda, alebo štvorici, koľko ich nastúpi, či svoje šance premenia. Posledná otázka, váš tip na výsledok? Ja si myslím, že Slovan vyhrá 2-1.